Toto je Jakubko Očenáš z Detví, ktorý je môj žiačik na Píšťalku aj na Fujaru, ale hovorím, že veľkú zásluhu má na tom otec, ktorý aj začal hrať s ním na Píšťalke a tak, a veľmi ho vedie k tomuto folkloru. Je to vzácne v tejto dobe, keď všetci chcú fakt len počítať, všetky deti, že sa takýto talent zrodil, lebo podľa mňa je to fakt talent, je to taký malý virtuóz už. Takže chodí do základnej umeleckej školy na cymbal teraz však. Ku mne súkromne chodil na Píšťalku a na cymbal chodil aj na tanečnú. Aj chodíš ešte na tanečnú, tak? No a niečo z jeho repertoáru vám teraz zahráme. No tak poprvé, čo sme hrali, môžeme.